Existuje len jedna odpoveď na 99% tých najťažších a najnelogickejších otázok. Viete, aká to je? Naučila som sa, že pomocou byliniek, plodov a koreňov sa dokážeme uzdraviť. Že lieky zo skúmaviek sú len záplata na zdravotný problém, ktorá nelieči, ale láka vás vrátiť sa späť a utratiť viac. Že elity sveta umelo vytvárajú nenávisť, rozdeľujú nás podľa farby, viery, hraníc štátov, politických názorov a majetkov. Pretože sa obávajú dňa, kedy ucítime to silné spojenie ľudskej rasy a spojíme sa v spoločnom cieli a vytvoríme lepší svet, čo by bolo ich prehrou. Chcú nás rozdeliť a odtrhnúť aj od toho posledného, čo máme spoločné. Našu spoločnú matku. A darí sa im to veľmi dobre. Napríklad dnes nenazývame chrobáky, pavúky a dážďovky ich menom. Voláme ich háveť. Bylinky nazývame burinou, huby plesňou a samých seba ešte horšie. Mali by sme sa začať pýtať tie správne otázky. Nie prečo je biozelenina a ovocie tak drahé, ale prečo sú v supermarketoch tak lacné. Prečo sa na víkend vždy zhorší počasie a zatiahne sa obloha, prekrížená čiarami ako pavúčie siete. Prečo výskyt rakoviny kože narastá spolu s rastúcim predajom krémov na opaľovanie a nevyskytoval sa 300 000 rokov pred ním. Naša koža je ako špongia. Pokiaľ váš krém nie je jedlý, nikdy ho nedávajte na kožu a nikdy s ním nevychádzajte na slnko. Prečo aj keď používame zubné pasty, máme pokazené zuby a poškodenú sklovinu? Prečo akceptujeme, že do nás pumpujú deň po dni viac a viac chemikálií a my sa prizeráme a akceptujeme to s dôverou, že biokratické a podplatiteľné mocnosti nás ochránia akousi vyhláškou a kontrolou nezávadnosti potravín, postriekaných pesticídmi, dozrievajúce v kamiónoch, napustených plynom, rastúcich z podstielky zo sklenej vaty a polystyrénu, nedotknuté lúčami slnka, neopelené žiadnym hmyzom. Prečo výskyt rakoviny prsníka rastie s miliardovým predajom deodorantov a nahmataná hrčka sa väčšinou nachádza hneď pod podpazuším? A prečo väčšina vzoriek odobraných pacientkám vykazuje toxické množstvá hliníkových solí? Prečo vo vreckách na čaj s liečivou bylinkou lúhujeme do nášho liečivého čaju olovo, ťažké kovy a k tomu 11,6 miliardy mikroplastov? A že ten sáčik, ktorý pláva v našej horúcej vode, nielenže škodí, ale aj dávka bylinky je vo vrecku tak nízka, aby dehonestovali liečivú silu bylín a donútili nás siahnuť radšej po tabletke a kvapkách z lekární. Profitovať dokážu iba z chorých ľudí, nie zo zdravých ľudí. Prečo nám nepovedia, že sledovanie západu slnka je jedným z najlepších efektov na ľudský organizmus pre jeho úžasné infračervené svetlo? Západ slnka pomáha telu relaxovať a východ slnka zasa nabíja telo energiou. Že nemusíme siahnuť po antibiotikách z regálov. Príroda ponúka toľko bylín a plodov s antibiotickými účinkami, stačí iba vedieť, kde hľadať. Prečo sa z doktorov stali díleri a nie liečitelia? Prečo sú nám odpustené hriechy bez nutnosti oľutovať ich alebo napraviť ich a stačí 4-krát sa pomodliť Otčenáš? Príroda ma naučila, že nie je normálne vstávať vyčerpaná za vreskotu budíka a bez rannej kávy mať nepoužiteľnú, negatívnu a podráždenú náladu. Že nie je normálne byť upísaný bankovým gigantom, zviazaný nezvládnutelnými úrokmi, kontraktmi, úrokmi z omeškania, exekúciami a vyhrážkami, len preto, aby sme mohli slušne žiť. Prečo sa naše jedlo stalo iba dočasnou výplňou žalúdka, ktorá nás deň za dňom trávi s každým sústom? Prečo každý z nás musíme platiť? Platiť za žitie? 99% ľudskej existencie, viac ako 300 000 rokov sme nemuseli platiť za to, že sme tu. Nie je normálne, že pred tisíckami rokov sme boli vystavení slnku minimálne 7 hodín denne. A teraz sme za toho najkrajšieho a najslnečnejšieho počasia zatvorení v práci, v kancelárii alebo dospávame po nočnej zmene. Zotročený systémom, z ktorého profituje len malé percento. Prečo nepovedia, že keď sa dotýkame alebo pracujeme s hlinou a pôdou, naša mozgová aktivita sa vyrovnáva a upravuje
rovnako ako užívanie antidepresív. Pôda totiž obsahuje špecifické baktérie, ktoré spúšťajú v našom mozgu tvorbu serotonínu, hormónu šťastia. Prečo sme vymenili pohodlnosť a lenivosť za cenu zdravia a života? Kto povolil výstavbu domov bez záhrad? Ceny bytov vystrelené do pre mnohých nedosiahnuteľných výšin. Aby sme v malých klietkach boli odkázaní na potraviny zo supermarketov bez akejkoľvek nutričnej hodnoty, s prídavkami toxického koktejlu, sprejované pesticídmi, z nezdravej zeme, prevážané kto vie odkiaľ a kto vie kým. Prečo vedome trávime náš domov jedmi, oblečenie, ktoré nosíme na koži, namáčame do aviváží a toxických čistiacich prostriedkov, ktoré nás po konzumácii môžu otráviť alebo zabiť. Keby sme len vedeli, že si zadarmo môžeme vyrobiť svoj vlastný ocot, ktorý je prírodný a na čistenie funguje ešte lepšie. Prečo farebná ukričaná reklama v televízii pôsobí ako magnet, vzbudzujúci potrebu kupovať viac a viac vecí, ktoré sme predtým nikdy nepotrebovali. Že sa pred slnkom musíme chrániť a strániť sa ho, že vajíčka nemáme jesť, lebo zvyšujú cholesterol, že prírodná medicína nefunguje, že na všetko stačí vziať si najpredávanejšiu ružovú tabletku a je po probléme. Choďte si nazbierať bylinky. Nasúšte si ich a naučte sa, na čo slúžia. Ľudia sú na Zemi vyše 300 000 rokov a jediné, čo mali pri liečbe svojich ochorení, bola príroda. Naše telá sa na to adaptovali a často kričia tichým hlasom, ktorý je však prehlušený pohodlnosťou a nevedomosťou. Prestaňte používať mikrovlnky, ktoré jedlo zbavia aj posledných, už aj tak minimálnych nutričných hodnôt. Odhoďte a nepoužívajte teflónové panvice. Nepoužívajte pri zohrievaní jedla plastové nádoby ani varešky, ktoré sú vyrobené z čierneho plastu. Na miešanie používajte drevené nástroje a na uchovávanie jedla sklenené alebo keramické nádoby. Pite vodu, ktorá nie je z plastových fliaš. Prefiltrujte vodu z vodovodu. Do tejto vody pridajte štipku morskej soli a citrónovú šťavu a máte výborný energetický nápoj plný elektrolitov. Každý deň sa prejdite 30 minút na boso. Spojte sa so zemou a nabite sa jej energiou. Chodenie na boso, hlavne v prírode, má známych 1630 benefitov na naše telo, ale z toho benefitujete iba vy a nie obrovské spoločnosti, ktoré vyrábajú topánky s podrážkou, ktorá nás cieľene izoluje od ozdravujúcej energie Zeme. Buďte v blízkosti stromov. Stromy uvoľňujú fytocídy, ktoré prirodzene liečia telo a sú vstrebávané dýchacím systémom. Fytocídy stromov majú antirakovinové účinky. Doprajte si aspoň 7 hodín spánku. Vymeňte svoju posteľnú bielizeň za prírodné materiály ako ľan alebo bavlna bez potlačí a toxických farbív. Nepoužívajte oleje zo semien. Použite radšej masť alebo maslo. Trávte na slnku a na vzduchu toľko času, koľko môžete. Určite však aspoň každý deň. Vstávajte pri východe slnka a zaspávajte, keď sa zotmie. Naše večery aj tak väčšinou trávime len pred obrazovkou, osvetlený modrým svetlom, ktoré nám bráni spať. Neraňajkujte, ak nemusíte, raňajky nie sú najdôležitejšie jedlo dňa. Ak môžete, nevečerajte. Jedzte jedno, vyvážené jedlo denne. Nepozerajte televíziu. Vôbec. Naučte sa využívať fázy mesiaca na manifestáciu, meditáciu, na duševnú rovnováhu. Získajte energiu zo stromov a plodov. Hýbte sa, bicyklujte, behajte, kráčajte, tancujte, meditujte, relaxujte, spoznávajte. Naučte sa rozlišovať byliny, stromy podľa listov, vtákov podľa ich spevu, súhvezdia na nočnej oblohe. A pokiaľ môžete, a pokiaľ sa ešte dá, nájdite si prácu, ktorá vás naplňa a má nejaký význam. Prácu si taktiež nikdy nenoste domov. Sedte čo najmenej. Nepoužívajte bezdrôtové slúchadlá, zbavte sa ich tak skoro ako môžete. Kúpte sa v prírodnej vode. Neexistuje snáď lepšia ozdravujúca metóda pre ľudský organizmus ako kúpanie sa v rieke alebo v jazere za slnečného dňa. Musíme začať robiť to, čo je správne, nie čo je ľahké. Ísť do obchodu a kúpiť si to, čo by sme si dokázali vyrobiť doma s neporovnateľnými výsledkami, na to neexistuje žiadne ospravedlnenie ani výhovorka. Musíme prestať vymieňať naše zdravie za pohodlnosť a ignoránstvo. Pretože ak jedného dňa zistíme, že nepotrebujeme všetky tieto made in China veci, že to, čo už máme, sa dá opraviť a že nás celý život klamali, aby sme nevystúpili z tohoto kolobehu zarobenia a odovzdania, budeme zdravší fyzicky aj duševne. Slnko, ľad,
Dážď, sauna, meditácie, kráčanie, beh, prepojenie, stromy, frekvencia, príroda, oheň, voda, vzduch a zem. Je liečivá energia Matky Zeme, ktorú je čas zobrať si späť. Takže čo teda máme robiť? Ideálne? Zmeniť svoj svet od základu a spojiť sa späť s prírodou. Matka Zem nám už odpradávna našepkáva, že tie najmocnejšie veci sú zadarmo. Odtrhnúť sa od systému, ktorý nás núti točiť sa v jednom kolobehu a nakoniec padnúť na kolená s prázdnymi rukami a zdravotnými problémami. Prestaňte nakupovať a začnite tvoriť. Pretože kde nie je dopyt, zmizne aj ponuka. A stane sa to, čoho sa obávajú zo všetkého najviac. Že sme sa prebudili. Viete, aká je odpoveď na 99% tých najťažších otázok? Peniaze. Ďakujem vám za odber mojej tvorby. Pozdravuje Zelená bosorka zo Starého mlyna.